Bolo 10:30. Nočná pyramída. Na starých dobrých zvykoch nič nemeníme. Na Rádiu Slovensko až do polnoci vysielame Nočnú pyramídu. Dnes vám ju sprostredkujú Martin Chovanec a Petra Strižková. Dobrý večer vám želáme. Hosťom dnešnej Nočnej pyramídy bude jeden z mála Slovákov, ktorí vedia po vietnamsky a ktorí prenikli do kultúry a spôsobu života tohto takmer 90 miliónového ázijského národa. Vietnamista Jan Icho. Dobrý večer vám želám, vitajte. Dobrý večer. Ako sa povie dobrý večer po vietnamsky? Hneď si vás tak vyskúšam, že či naozaj viete po vietnamsky. Xin chao je taký univerzálny pozdrav. Vietnamci málo kedy rozlišujú konkrétnu dennú dobu, ale dalo by sa to povedať, ale xin chao bude stačiť. To je zaujímavé, takže to oni povedia aj keď je dobré ráno, aj keď je obed, aj popoludní, aj večer, aj v noci. Tak vyslovene dobrý večer by bolo niečo ako xin chao, bojčiev, ale to je tak dlhé a Vietnamci by sa tým nezaťažovali, že to skráte na xin chao, prípadne len čau. Ale to je veľmi zaujímavé z toho psychologického hľadiska. To znamená, že oni tak intenzívne žijú, či je denná, večerná, popoludnejšia hodina? To neviem, či to niekto preskúmal z tohto hľadiska. Možno. Vietnamci sa asi nejak netrápia nad tým, či je práve poludne alebo večer. Áno, na to sú veľmi zaneprázdnení a veľmi dynamickí. Keď som si písala scenár tejto Nočnej pyramídy, tak viete, čo som si všimla a čo ma dosť prekvapilo, že textový editor v počítači mi počiarkol slovo vietnamista, ako keby ho nepozná. Teda evidentne ho nepozná. Teraz neviem, že či je to spisovné slovo, nespisovné slovo. Existuje nejaký ekvivalent k tomuto slovu? No, v slovenčine asi nie. Vietnamistov ale obecne všelijak sabotujú, takže to bude niečo mať s týmto spoločné. Ale nie, tak vietnamista, pokiaľ viem, je spisovná a používaná norma. Takže je to človek, ktorý nielen, že vie po vietnamsky, ale sa teda venuje aj reáliám vietnamským? Určite. Vietnamista teda by nemal byť človek, ktorý len hovorí vietnamsky. Ale ktorý teda má aj teda nejaké to pozadie, hej, o tej kultúre. Určite. Čo bolo ťažšie? Preniknúť do toho spôsobu života, myslenia, alebo preniknúť do jazyka? Tak jazyk je mimoriadne iný a vyžaduje si svoj vlastný špeciálny prístup. Či je ale ťažšie pochopiť Vietnamca alebo sa naučiť vietnamsky, tak ťažšie je pochopiť Vietnamca. To sa proste nepodarí ani za celý život asi. Ale dá sa to skúšať. Ano. Jazyk je predsa len niečo, čo sa dá naučiť. Áno, jazyk sa dá uchopiť. No, tá psychika asi to bude ťažšie, ale v každom prípade budeme sa rozprávať o tom, akí sú Vietnamci, ako na vás pôsobia a čo si vôbec o nich myslieť a čo si oni aj myslia o nás, ako o tzv. Západnej civilizácii. K tomu sa ešte dostaneme v priebehu vysielania. Vy pochádzate z Košíc, ale momentálne pôsobíte ako doktorant na Karlovej univerzite v Prahe. Dnes večer ste odkiaľ pricestovali? Z Prahy som pricestoval asi pred hodinou. Áno, áno. Čím sa chcete potom ďalej živiť? Alebo teda, aké máte profesionálne plány? Dá sa uživiť? Vietnamisti počítajú, keď môžem takto generalizovať, asi s tým, že je nás práve tak málo, že tá poptávka, alebo teda tá Požiadavka, už hovorím po česky. Tu vždy je skoro každý vietnamista niekedy v živote pracoval alebo bude pracovať ako tlmočník a prekladateľ. To je také najtypickejšie, ale existujú ďalšie obory, alebo oblasti, v ktorých sa môže uplatniť, v ktorých sa môže hodiť jeho špecializácia, ktorá je trochu nezvyčajná. A čo vám to vôbec napadlo ísť študovať vietnamčinu? Prečo práve takéto rozhodnutie padlo? To bola taká špeciálna náhoda. Mňa v podstate, alebo takto, ja som chcel pôvodne študovať sinológiu, čiže vedu o Číne, ale ten rok sa neotvárala, keď som sa hlásil na Karlovú univerzitu a jeden môj teraz už starší spolužiak ma presvedčil, ukecal, aby som sa dal na vietnamistiku, ktorá je určitým spôsobom podobná, pretože tieto orientálne obory logicky majú mnoho spoločného a Vietnam špeciálne ako dlhoročná súčasť Číny bol veľmi poznačený čínskou kultúrou, ale sú tam špecifika, vďaka tomu to nie je sinológia, ale vietnamistika. No a teraz som veľmi rád, že ma teda tak presvedčil. Máte dojem, že ste taký trošku, nechcem povedať, že atraktívnejší, ale že to má plus isté exotickejší. Áno? Je to exotickejšie ako tá čínština? Je nás rozhodne menej a tým pádom aj
tie možnosti, ako sa uplatniť, sú o niečo možno lepšie, než je to v prípade synológov. Len na porovnanie na synológii v Prahe každý rok skončí nejakých 15 študentov a vietnamistov, keď sme končili my pred 3 rokmi, boli sme 2. Takže počítam s tým, že je nás menej a zároveň si tým pádom môžeme navzájom pomáhať pri hľadaní rôznych zaujímavých ponúk. Vietnamista Jan Ičo je hosťom dnešnej nočnej pyramídy.